Čaute, ja som Peťo Janošík, víťaz prvého ročníka Fiat Professional Lada Profíka a vyhral som toto skvelé autíčko a dneska je posledný deň, kedy ho budem mať, lebo ho ideme vymeniť za nové, elektrické a mal by som sa stať oficiálne ambasádorom značky Fiat Professional, tak sa veľmi teším. Pôjdeš raz? Zjavne nebudem do Bratislavy po nové, ale už mi tu prišlo, tak sa veľmi teším. Výhuncútky. Ty kokso. Tak nejdeme nikam, hej, dneska. Ja som volačo šípil, že sa tu niečo koná. Ale chlapci, vy ste to veľmi dobre spravili. Wow! Super, baví. Ahojte, som Peťo Janošík, včelár z Liptova. Toto je moja rodinka. Život od začiatku súťaže sa nám zmenil veľmi. Minimálne nám pribudol jeden člen, ktorý zaspal v novom elektrickom aute. Ale zmenil sa nám aj tak, že veľa ľudí nás viac začalo vnímať. Keď niekde prídeme na novom aute, niečo ti čítajú, medíček, Janošiček, pýtajú sa, kde sa dostať k medu. Je to pre nás super reklama. Včelárim ekologicky, to znamená, že včely sú bez doletu na monokultúrne polia, na ktorých sú väčšinou postreky, čo včelár nedokáže odsledovať. Takisto liečím organickými kyselinami. A teraz svoje ekologické včelárstvo zdvihnem ešte na vyššiu úroveň, keďže budem ambasádorom elektrických dodávok Fiat Professional. Byť ambasádorom elektrických dodávok Fiat Professional je pre mňa výzva, keďže elektrické auto som nikdy predtým nemal, ale už v prvej súťaži som sa pýtal, či by bola možnosť jazdiť takéto auto a teraz si to naozaj vyskúšam a bude to pre mňa naozaj výzva zosúladiť sa s tým autom, aby som ho vedel, kedy nabíjať, ako nabíjať a naučiť sa s tým autom fungovať. Tým, že bývam v rodinnom dome, čo je pre mňa veľkou výhodou, si dokážem autíčko nabíjať aj doma. Keďže auto používam nielen na prácu, ale aj na súkromné účely, pri výletoch s rodinou nám krátka prestávka na nabíjanie vždy padne vhod. Ekologické včelárenie so sebou prináša množstvo povinností, ktoré musia včelári splniť. Mám nad sebou inšpekčnú organizáciu, ktorá dohliada na chod môjho včelárenia, čo sa týka liečenia, krmenia, miesta umiestnenia včelstiev. Ekovčelárov je veľmi málo, na Slovensku 3 až 4 možno, ale ten med za to stojí. Snažím sa robiť hlavne vo včelárstve osvetu, aby na ekologické riešenia prešli viacerí, lebo si myslím, že ekologické riešenia majú zmysel.